Rovnako ako umelec tvaruje a modeluje hlinu, môžeš tvarovať svoje zdravie pravidelným samovyšetrením. Každý mesiac, 3 dni po menštruácii, sa pozri na svoje prsia tak, ako by boli umelecké dielo. Sústreď sa na každú zmenu v tvare, veľkosti a vzhľade. V sprche namokro použij špičky 3 prstov ako jemné nástroje. Najľahšie je ľavou rukou prehmatať pravú stranu a naopak. Môžeš ich prehmatať zvislým pohybom zhora dole a späť. Kruhovým pohybom v tvare špirály z vonkajšej strany smerom dovnútra. Alebo v tvare lístkov kvetu zo stredu od bradavky k okrajom a naopak. Najprv slabým tlakom po povrchu, potom silnejším v hĺbke prsníka prever, či necítiš pevné hrčky. Nie každá je dôvodom na paniku, no pre istotu každú zmenu hneď konzultuj so svojím lekárom. Neskôr zmeň polohu, aby si pomohla rovnomerne rozložiť tkanivo prs. Ľahni si s podloženým vankúšom pod ramenom, potom sa predkloň a ešte raz ich prekontroluj. Pred zrkadlom skontroluj aj vzhľad a všimni si zmeny v tvare, veľkosti a na povrchu. Skontroluj vzhľad bradavky, či nie je začervenaná, vtiahnutá alebo nevidíš jemný výtok. Pozri sa na celkový tvár a všimni si ranky, vriedky, vystúpené žilky. Pod priamym svetlom so zdvihnutými rukami skontroluj, či nevidíš neobvyklú jamku, vystupujúcu hrčku, opuch alebo iný tvár prsníkov. Sústreď sa na každý detail. Nezabudni skontrolovať aj oblasť okolo podpazušia a kľúčnej kosti, pretože zmeny môžeš nájsť aj tam. Tvoja pozornosť k detailom je tvojou superschopnosťou. Zastav kruh povinností, postoj pred zrkadlom a hľadaj zmeny v tvare, veľkosti či vzhľade prsníkov. Tak ako zdieľaš so svojimi priateľkami krásy umenia a príjemné chvíle, zazdieľaj s nimi aj toto video. Pripomením, aby svoje zdravie a aj prsia zobrali do vlastných rúk. Či už sú malé, veľké, niečo medzi tým, alebo chýbajúce. Všetky zoberme zdravie pravidelne každý mesiac do vlastných rúk.